Ahoj, máme tu už čas 3 a dnes urobím steny prvého poschodia. No takže, čo som to chcel? Naťažiť kameň. Idem. Wow, jaskyňa. Môžem tu bude iron. Ale treba mi zasa kameň, takže keď to bude, tak zoberiem. Aha, mne treba oveľa viac kameňa. Idem si urobiť krompáč a idem dať variť viac kameňa. Dokončím všetky steny prvého poschodia. Dobre, takže mám hotovo. Ďalší diel bude asi dlhý. A teraz vám to všetko ukážem, aby ste mi verili. Tak. A inak v ďalšom dieli urobím steny z vlny, takže musím rozmnožiť ovce. A rozmnožím ich tým, že budem sadiť obilie. Tak, čau.